Zdravím všetky mamičky, babičky, všetky mlsné jazyčky. Je tu opäť piatok a my si spoločne niečo spolu upečieme. Blíži sa 4. adventná nedeľa a tej hovoríme zlatá. A čo je zlatým klincom na vianočnom stole? No predsa medovníčky, naše perničky, ktoré sú voňavé, chrumkavé. Na tieto perničky budeme potrebovať 300 g hladkej múky, 100 g medu, 60 g cukru, 60 g masla, jedno vajíčko na potretie, 1 čajovú lyžičku prášku do pečiva, 1 až 2 čajové lyžičky perníkového korenia. Samozrejme aj na posýpku budeme čo potrebovať, a to je hrubozrný cukor, prípadne špeciálnu posýpku, ktorú som samozrejme kúpila v obchode. Tak čo? Pustíme sa do toho. Do misy si dáme 300 g hladkej múky, 60 g cukru, 100 g medu, 60 g masla, nezabudneme prášok do pečiva, 1 čajovú lyžičku, 1 až 2 čajové lyžičky perníkového korenia. Pridáme vajíčko. Toto malo 2 žltka, dvojčky. Tak. A vypracujeme si cesto. Dám si rukavičku, pomocníčku. Predsa len to pôjde lepšie. Cesto je akurát sladké, veľmi dobre sa s ním pracuje. Len ho budeme musieť nehať chvíľočku odpočinúť. Nechávam ho odpočívať minimálne 1 hodinu, prípadne až do rána. Ako vieme, že máme cesto dobre vypracované, nelepí sa nám na misku a drží pekne pohromade. Vezmeme si potravinovú fóliu. Prečo do potravinovej fólie? Pretože keby sme ho dali do alobalu, prípadne do sáčku, alobal by mohol nejaký ten kúštek nehať na ceste, a sáčok, mohlo by sa nám to zo sáčku zle vyberať. Takže výdobytok doby použijeme potravinovú fóliu. Na potravinovej fólii si malinko založíme jeden roštek, aby sme vždy vedeli nájsť začiatok. Takže cesto máme zamiesené, dáme ho odpočívať a šupneme ho do chladu. Predhrievame si rúru na 160 stupňov. Nachystali sme si valček. Ja som si na kraje valčeku dala 3 mm. Budeme cesto valkať na 3 až 5 mm. Ale teraz si skočíme pre naše cesto. Hop! Haha! Cesto si odpočinulo a môžeme ísť na to. Čo čakáte od Ježiška? Aj ste mu napísali? Našli ste jeho poštovú schránku? Ja som mu napísala. Ja mu píšem každý rok. A ja som si želala najviac na svete len takú jednu maličkú vecičku, silikónovú podložku, potom jednu dosku, potom môže mi doniesť nový valček, potom mi môže doniesť novú zasteru. Dala som mu veľa možností. Ale som zvedavá, či som bola dobrá. Uvidíme. Či ste poslúchali, alebo či som poslúchala aj ja. Či dostaneme niečo. Ale však sme sa snažili, nie? Až sa vám trošičku lepí cesto, hladkú múku a lepšie sa to bude valkať. Takže nezabudnite, rúra na 160 stupňov, vrchný a spodný ohrev. Yes!
Môžete z toho vykrajovať rôzne tvary, môžete vykrajovať dokonca medovníčkové tvary. Ja som dokonca 1 rok vykrajovala kolieska. Bolo to aj na jedenie, bolo to aj na stromček na zavesenie, bolo to dekoračné a hlavne jak sa to hovorí? Jednou ranou 2 muchy, aj chutné, aj krásne. Easy peasy, lárom fárom. Cesto bude raz, dva tvarom. Myslím, že to už na tie 3 mm máme. Tak. A môžeme sa pustiť do vykrajovania. Ja som si teraz pripravila takéhoto krásneho medovníčka, perníčka. Takže poďme si ho vykrojiť. Aj pani medovníčkovú. Takže bielok na potretie rozdelím si na žltko a bielko. Potrieme si nášho fešáka. Nech má správny šmrnc. Dám mu tam nohavičky. Fešák s fešandou môžu ísť do rúry. 160 stupňov, 10 až 15 minút. Perničky sú nachystané, aj druhá várka môže ísť do rúry. Dám to na 10 minút, ale prekontrolujem. V prvom plechu som pridávala 2 minúty. Medovničky sa nám podarili. Našli sme si nádhernú dózičku a môžeme aj ochutnať. Perník voňavý, medom sladký, Vianoce s ním budú sviatky. Nezabudnite lajkovať, komentovať, zdieľať, ale čo je najdôležitejšie, predsa piecť. Vidíme sa do pečenia, priatelia!